to bude len tak pre srandu. Minule sme tak sedeli, pohrávali sme si niečo s kamošom, zrazu mu čo? Zazvonil mobil. Mobil nemenovanej fínskej značky, ktorý zvonil podobne ako počujete, a tak som si povedal, že vám spravím tutoriál na zvučku tejto fínskej telekomunikačnej značky. Nebudem hovoriť, že Nokia, lebo nebudem robiť reklamu. Proste, no. Veľmi jasný zhluk troch akordov, a to H-mol, E-mol, E-dur, pardon, a A-dur, pravá ruka, sú to v H-mole, potom sme v E-dure, to je cis, H, D, E, cis, H, D, E, v ľavej ruke E-dur. A na záver A-dur, to je H, A, cis, A, cis, E, A. A cez B prejdem H-mol, E-dur, a to je celá zvučka Nokiová. Celkom sranda, môžete niekedy zahrať niekde. Majte sa zatiaľ.